Vítajte v ďalšom diele diskusného klubu. Dnes tu máme pre vás ďalšie zaujímavé povolanie, konkrétne pilot, kapitán. Dnešným hostom je Rado Kapsa. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, ďakujem. Dnes poletíme do Košíc a v priebehu tohto letu Rada vyspovedáme. Ja budem jeho kopilot, takže sa pohodlne usaďte, zapnite si bezpečnostné pásy, ideme na to. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Zlietame teda z letiska Milana Rastislava Štefánika. Inak za priestory ďakujeme Simulátor Centru, kde si aj lajci môžu vyskúšať to, aké je to riadiť skutočné lietadlo. Vidím, že sa podo mnou už začína niečo hýbať. Tak, už sa rozbiehame. Teraz máme prvú kontrolu rýchlosti. Trošku kľučkujeme, mám pocit. Troška kľučkujeme, ale je to predsa len simulátor. To by sa nám asi neprepieklo v realite. Ale prepieklo. A teraz môžeš priťahovať k sebe jemne. Tak, poď, už máme rýchlosť, hej? Máme rýchlosť, tak poď, priťahuj. Priťahujem pomaličky. Ešte. A teraz drž. Teraz to drž takto, ako to. Dobre. Ja tu sledujem dole ten navigačný systém, alebo... Teraz už len naháňaj ten štvorček, čiže troška potlač dolu. Áno. Neviem, či to vidíte, milí diváci, ale mám... A teraz troška doľava. Mám tam taký štvorček, teda, ktorý mi hovorí, že kam teda mám to lietadlo viesť, ale musím povedať, že kebyže je to cestná kontrola, tak by mi niekto povedal, že sa nevenujem riadeniu, lebo vôbec sa nepozerám vlastne hore na to mesto, ale pozerám sa len na ten displej. Áno, ale tak je to správne. Tak je to správne, že nepotrebujeme sa pozerať do vzduchu, že predpokladám, že vzduch je teda čistý. Áno, lietame podľa prístrojov, takže... Ale v podstate môžeš sa pozerať von, vidíme tú scenériu Bratislavy. Dobre, takže priatelia, teraz vás mám teda ja na zodpovednosť. Takže poď dolu, musíš trošička čumákom dolu. Mm-hmm. Tak, za tou čiarou, ešte trošička doľava. Hej, ja sa snažím to veľmi pomaly, aby to som nerobil nejaké zbrko. Áno, správne pohyby. To robíš to dobre celkom. V autoškole som nebol taký kľudný, tak nebolo to až také jednoduché, ale tu mám predsa len tých 300 pasažierov. Akým lietadlom vlastne letíme? Teraz letíme Boeing 737-800 novej generácie. Čiže to je taká klasika v rámci vlastne týchto letov európskych. Je to najrozšírenejšie lietadlo. A vlastne áno, spolu s Airbusom 320 je to najrozšírenejšie lietadlo. A Boeing, Airbus, čo radšej pilotuješ? Vieš čo, ja pilotujem iba Boeing, potroška doľava. Ja pilotujem iba Boeing, to musíš mať na každé lietadlo tzv. Typové preškolenie. Čiže ja lietam na Boeingu, takže na Airbuse nemôžem. Musel by som sa preškoliť na Airbuse, aby som mohol lietať na Airbuse. Dobre, takže teraz sme vzlietli a meníme kurz teda smerom po nejakej teda tej trajektórii danej, že teda nejdeme presne úplne z bodu A do bodu B, ale snažíme sa dostať, ako teda tu vidím, na nejakú teda tú trajektóriu povolenú, pretože vy si nemôžete teda lietať asi z bodu A do bodu B priamo čiarou. Nemôžeme, musíš trošička pritiahnuť čumák, lebo prekročíme rýchlosť. Štruktúrálnu lietadla. Aha, až tak? Tak, áno, už ideme 300 uzlov, čo je cca 600 km za hodinu. Tak. Okay. Áno, sú vypublikované trasy, po ktorých lietame a tie musíme dodržiavať, či už z pohľadu hluku, alebo z pohľadu nejakých rozostupov od terénu a podobne. Tak, teraz musíš troška zmenšiť náklon, bo už letíme veľkým náklonom, ale ide ti to celkom dobre. Hej. Bolo by z teba niečo. Toto je ináč už v takomto lietadle sedia piloti, ktorí už majú za sebou 200 hodín. Aha. Najmenej, takže je to také, že si tu dosť skoro. Aha. Na prvýkrát lete takéto lietadlo, tak je to také. Okay. Preskočil si 200 hodín, čo trvá cca 2 až 3 roky. Ok, vieš, som z Trenčína, takže my tam máme tú tradíciu, takže áno, niečo na mňa difundovalo pasívne. Áno. Teraz sme už v 3 kilometroch, toto už je v podstate taká bezpečná fáza letu. Ok, tak by sme mohli hodiť asi autopilota. Môžeme. Takže pustím. Takže snaž sa to dať tam do toho, že ten štvorček tam naháňa, jak sme sa bavili. A musíš to pustiť. Tak a skúsim ho pripnúť. Dobre, a už sa nám mal ten autopilot zrovnať. Výborne, znížime si trošku hlasitosť letu, aby sme ťa mohli trošku vyspovedať. Dobre. Takže teraz sme prepli do fáze autopilota, takže piloti, čo majú voľno, môžu si takto porozprávať, zahrať si piškvorky a chillovať? Dalo by sa to aj tak povedať, ale není to úplne pravda. Musíme monitorovať let, samozrejme, teraz ešte stále stúpame, takže
sú tam takzvané, sa tomu hovorí, že call-outy, že teraz povedzme máme hladinu 200, tak teraz by sme skontrolovali, že či nám pretlakovanie funguje. Pozreli by sme sa, že či je počasie dobré, či nie sú tam nejaké mraky, ktoré musíme oblietať a tak, ale v podstate je to fáza, kedy sme menej busy. Ako by si popísal tieto mraky, ktoré my tu teraz vidíme, lebo pre nás sú to mraky, ale ja viem, že vy máte asi 50 pojmov, tak ako ženy majú na modrú 50 odtieňov, tak... Meteorológia je veľmi komplexná záležitosť, ale tieto, ktoré sú tu, tak ja ich volám Simpsonovské ovláčiky, ale volajú sa kumulusy. Keď sa pozrieš, sú to také v tých Simpsonovcoch. To sú kumulusy, oni sú väčšinou po studenom fronte sú takéto oblačiky vonku, to je veľmi dobré počasie. Uh-huh. A vidím, že to lietadlo sa nejakým spôsobom trošku koriguje. Áno, ono si ide samé. Ono si ide samé podľa trasy. Čiže by som čakal, že už na tej trajektórii, že už pôjde úplne rovno. Ide podľa toho, čo sme mu naprogramovali. Je tam tá letová cesta a po tej letovej ceste my ideme. Uh-huh. Kedy si sa rozhodol, že sa staneš pilotom? Alebo zaujímalo ťa to od malička? Ja už som sa, myslím, narodil tak, že som pozeral na oblohu a že som chcel lietať v podstate od malého decka. Čiže odkedy som sa naučil rozprávať, odkedy som sa naučil prvé písmenka, tak sú moje prvé knihy boli o lietadlách, o autách a lietadlách. Teda od malička, ja som od malička chcel byť pilot. Takže tie auta, teda tie lietadlá zvíťazili nad autami? Lietadlá zvíťazili nad autami, áno. Nakoniec. Aká je potom trajektória pre človeka, ktorý od malička vie, že ako si napríklad absolvoval strednú školu? Strednú školu, ja som bol taký, keď som bol puberťák, tak som sa tak celkom hľadal, takže strednú školu som absolvoval elektrotechnickú. V podstate je úplne jedno, že akú školu absolvuješ. Absolvoval som elektrotechnickú, lebo moji učitelia mi neverili, že sa budem schopný dobre učiť. Na strednej som sa neučil dobre a skôr to bolo kvôli tomu, že som ma to proste nebavilo. Takže som išiel na elektrotechnickú školu, ale potom v podstate... vysokú školu na to ani nepotrebuješ, aby si lietal. Stačí ti mať kurz. Ale ja som teda išiel po strednej škole, po elektrotechnickej, na školu do Žiliny. Dopravnú? Áno, len na leteckú dopravu. Aha, ale to priamo, keď vyštuduješ takúto školu, to neznamená, že dostaneš nejaké povolenie lietať. Nie, to asi nie. Úplne niečo separátne, ale dostaneš možno nejaký teoretický základ k tomu? Nie. Táto škola v Žiline, Žilinská univerzita, tak ona poskytuje program, ktorý sa volá, že profesionálny pilot a v rámci toho ti poskytne aj výcvik. Je to vlastne jediná vysoká škola na Slovensku, ešte jedna v Čechách, v tomto okolí, ktorá ti poskytne tzv. Integrovaný výcvik, kde máš teóriu, aj tú prax, to ruka v ruke prebieha vlastne paralelne. Takže ja som chodil na takúto školu, ale není to potrebné. Dá sa urobiť ten výcvik aj tak, že ideš modul po modul a v podstate urobíš si najprv licenciu tzv. Súkromného pilota, potom na ňu nabaluješ ďalšie moduly až do toho dopravného lietania. Mm-hmm. Keď by si išiel teda tú súkromnou cestou, koľko ťa stojí takýto vybudovať si vlastne tieto moduly? Tam rozdielčenie tam není, pretože aj keď som chodil na tú Žilinskú univerzitu, tak tie letové hodiny som si musel platiť. Teda nie ja, moji rodičia. Ja som mal to šťastie, že moji rodičia mi to boli schopní zafinancovať. Takže tá cena, tam rozdiel není, či je to tým modulovým spôsobom alebo integrovaným. Momentálne sa ten výcvik, ten základ, kedy sa môžeš uchádzať o prácu dopravného pilota, pohybuje niekde okolo 40 až 60 tisíc eur. Uh-huh. A to je asi potom väčšinou problém, nie? Pre tých ľudí, ktorí takéto peniaze nemajú. Existujú nejaké špeciálne pôžičky alebo nejako, že tieto firmy, ja neviem, nahajrujú šikovných ľudí letecké, hej, a potom povedia, dobre, my vám to zaplatím a potom budete pre nás aj 5 rokov lietať. A... U nás v našich podmienkach také niečo neexistuje, že ti, povedzme, spoločnosť zaplatí ten výcvik od nuly až po toho dopravného pilota. U nás to v podstate funguje tak, že musíš na to niekde nazháňať peniaze. Takže buď teda, jak to ľudia robia, tak si zoberú pôžičky od rodiny alebo aj z bank. Banky momentálne tuším, že neposkytujú také pôžičky, iba bežné študentské pôžičky, ktoré to samozrejme nepokrývajú. Ale veľa pilotov je tak, čo normálne pracuje v zamestnaní, zarába si, odkladá si peniaze a toto investuje potom ďalej do výcviku. Mm-hmm. Čiže do toho dopravného lietadla sa dostane povedzme 35-ke. Čiže dá sa to aj tak. Aha. Aká je potom tá kompenzácia? Keď si zoberieme potom tie platy tých pilotov, tak je to zaujímavé, koľko dostane taký bežný pilot?
Záleží to, že aký druh dopravy lietaš. A... Kľudne povedz, že tie typy, akože, že ak je to rozdelené. No vo všeobecnosti v Európe to je tak, že keď lietaš malé business jety, tak dostávaš trošička menej ako dopravní piloti na v úvodzovkách veľkých dopravných lietadlách. Lebo akože máš väčšiu zodpovednosť, alebo je to náročnejšie proste? Je to tak nastavené. Je to tak nastavené tými spoločnosťami. Ono, je to trh, takže riadi sa to normálne trhovými pravidlami, takže tam, kde je málo tých pilotov, tam im platia viacej. Takže v podstate momentálne je pre nás dobrá doba, lebo je tých pilotov menej po covide. Takže, lebo cez covid boli zastavené všetky výcviky, akože málo sa lietalo a tak. Takže momentálne sme taký vzácny tovar piloti, takže platy znova rastú všeobecne. Či už je to na malých bizjetoch, alebo je to na veľkých dopravných lietadlách. Ale v podstate vo všeobecnosti sa dá povedať, že čím väčšie lietadlo, tým lepší plat. Dobre, ale tak povedz nám nejaké sumy, to určite našich divákov bude zaujímať. Nemusíš hovoriť rovno svoj plat, hej, ale povedz platy kamarátov. Je to... Môj plat sa pohybuje niekde 5 až 10 násobok priemernej mzdy na Slovensku. Ja som platený od hodín, čiže podľa toho, koľko lietam. Ale tak, aby sme to povedali v číslach, keď nastúpiš, tak vie byť ten plat veľmi nízky. Aj je to ako veľmi rôzne, že povedzme, keď ti letecká spoločnosť platí typový výcvik na toto veľké lietadlo, to stojí ďalšie nejakých 40 až 50 tisíc eur. Čiže nad rámec toho, čo už ty máš na začiatku, áno, proste tento špeciálny lietadlo. Áno, presne lietadlo. Tak. A oni ti to potom strhávajú ale z platu, alebo ti dajú rovno malý plat a zaviažú sa ti s tým malým platom. Čiže ten plat vie byť 1500 eur kľudne na začiatku pre pilota. Aha. Ale taký bežný kopilot v aerolinke... Čiže ja? Áno, bežný kopilot v aerolinke, v ktorej lieta momentálne, ja tak si vie zarobiť 5-6 tisíc eur. Kapitán si vie zarobiť 10 tisíc eur. Uh-huh. Je to potom rozdiel, či neviem, či môžeme spomenúť, kde lietaš pre akú aerolinku? Môžem? Môžeš, no. Lietaš pre Ryanair, to je, ako my to berieme, ako nízkorozpočtové lietanie, tak je to tak, že aj tí piloti majú menej, ako napríklad, keby si lietal pre Emirates, alebo... Áno, zrovna, ak spomínaš Emirates, tak tam nejaký rozdiel je. Ale samozrejme, má to iné benefity lietať pre Ryanair. Som doma, lietam v podstate. Po každé domlete sa vrátim domov, takže to je veľký benefit. Je tam, poznám svoj roster. Roster je môj, že kedy pracujem a kedy nepracujem. Kedy mám pracovné dni a kedy mám voľno. Čiže viem ti povedať, že či budem robiť tento rok na Vianoce. To už viem teraz. Čo som v predchádzajúcich spoločnostiach nevedel. A povedzme, piloti Emirates to nevedia úplne presne, lebo nemajú ho tak pravidelný tento roster, túto schému práce. Takže... Ale ako Ryanair neplatí zle, Ryanair v podstate, on sa musí prispôsobovať trhu, čiže tých pilotov, keďže je málo, takže musia zdvíhať, musia nám zlepšovať podmienky. Čiže v týchto podmienkach európskych je to veľmi dobrý plat, čo platí Ryanair. Čiže nešetria na nás. No, čiže v úvodzovkách, ale ja to aj tak chápem, že síce možno letenka je lacná, ale predsa ten pilot má možnosti ísť kamkoľvek inde, takže... Áno, tak ako nemal by to kto odletieť ten let. Už bola aj taká situácia v 2018, kedy Ryanair nemal vlastne dostatok pilotov kvôli tomu, že bolo tých pilotov nedostatok a bolo veľa možností pre tých pilotov ísť niekde inde. Takže museli rušiť linky a to ich stojí ďaleko viac ako ten plat z pilota. Takže... A myslíš, že väčšina ľudí, ako tak poznáš tvojich kolegov a tak ďalej, že to robí pre peniaze alebo pre tú lásku z lietania? Lebo ten plat je veľmi slušný. Záleží, aká generácia. Čiže generácia, v ktorej som vyrastal ja, tak ja som nemyslel na peniaze, keď som sa rozhodoval byť pilotom. Ale dnes už sú... piloti, ktorí prídu do toho zamestnania, akože to je vhodné zamestnanie, že to je dobre platená práca, nenarobíš sa tam toľko. To si myslia, keď idú do tej práce, že nenarobíš sa tam toľko. A je to akože slušné zamestnanie, že máš slušné postavenie v spoločnosti. No áno, je to taká prestíž určite. Áno, tak, keď ťa vidia s tými letuškami, vieš. Áno, áno, to je... Není to úplne tak, jak to vyzerá, ale áno. V akom zmysle? Je to... No už, tak ako s tými letuškami, je to zamestnanie. To profesionálny vzťah. Áno, to profesionálny vzťah. Tak nie je to tak, že máš... Áno, ty si doktor, máš sestričky, vieš. No to je zase trochu iné, ale nerobí si srandu samozrejme.
Takže je to ako profesionálny vzťah. Akože, samozrejme, je to ako na každom inom zamestnaní, že vznikajú tam samozrejme vzťahy, lebo čak si s tými ľuďmi, takže keď sa zoznámiš niekto, kto ti je sympatický tam, tak bývajú vzťahy tak, že sú manželia pilota, letuška, alebo dvaja piloti, že sú manželia. Takže toto je pomerne bežné. Inak sme tu tak celkom blízko, teda keď sme sa tu aj nejako štelovali do týchto pozícií, ale hovoríš, že takto toto teda býva bežne, hej? Že nie, toto je úplne jasné, štandardný kokpit. Jasné, jasné. Akože sedíme otočení takto, takže není sme tak, že keď debatíme, tak keď sa rozprávame, alebo keď si chystáme kokpit, tak sedíme aj takto, že keď niečo kontrolujeme, ale väčšinou sedíme takto, riešime si, nie že každý svoj, ale riešime si svoju robotu. Ale je to akože, tak je to stiesnený priestor, ten kokpit je tam v tom smere. Je tam tá blízkosť. Áno, je tam tá blízkosť. A toto ešte není až také blízke. Povedzme, ja som predtým lietal na business jete, ktorý bol ďaleko menší, tak tam sme boli bližšie k sebe. O tom sa potom ešte porozprávame. Ako sú na tom ženy pilotky, alebo kopilotky? Aký je možno ten percentuálny pomer? Lietal si už niekedy s nejakou ženou? Jasné, jasné. Poznám ženy aj kapitánky. My momentálne, ja lietam pre bázu Bratislava-Viedeň, kde nás je momentálne asi 55 pilotov a z toho máme tuším, že dve baby. Čiže je tam samozrejme ďaleko viacej sú tam chalani, ale to viac menej o tom záujme, že tých chalanov to viacej záujme to lietanie. Ale sú pilotky, je veľa pilotiek a sú aj dobré pilotky, teda není tam rozdiel medzi tým, že je žena a chlap. No ale predsa len, keď zoberieš možno, neviem, ženom, keď šoferuje auto, tak ženy sú také oveľa, ako by som to povedal, také kľudnejšie pri tom, hej, že nerobia možno také ukvapené rozhodnutie, zbytočne sa nepretekajú. Keď teda zoberiem len moje skúsenosti, aké mám v rámci teda šoferovania, tak je to aj také možno s tým lietadlom, že vy chlapi, proste to ako Top Gun, hej, a proste oni tak kľudne, možno tak, ako som ja dneska s takým panenským uchytom. Nemyslím si, že tam je rozdiel. My toto dopravné lietanie, profesionálne lietanie je veľmi striktné. Je to také, že musíme sa držať nejakých postupov, ktoré sú veľmi prísne. V podstate tam veľmi záleží na tom vôbec, že čo povieš. Vieš, že to sú tie call-outy, ktoré som spomínal. A to sa nahráva teda celý ten váš, celá tá vaša komunikácia? Alebo keď hovoríš, že... Ale predpokladám, že teda do toho nejakej riadiacej stanice možno ide ten začiatok a ten koniec, hej, nejako to, keď sa ohlásite, povolenie, navzhľad a tak ďalej. Ale v priebehu toho letu, síce sa to nahráva do nejakej tej čiernej skrinky, ale... Nemôžete si zavtipkovať alebo niečo také, že nemusíte sa baviť striktne pracovne. Nie. Je to obmedzené do hladiny 100. Keď sme stúpali, tak som ti povedal, že teraz máme hladinu 100, takže máme tú najkritickejšiu fázu vzletu za sebou, dovtedy tzv. Sterilný kokpit. Čiže do tých 3 kilometroch môžeme rozprávať iba o tom, čo je, čo sa týka lietania. Žiadne srandičky, nič. Žiadne srandičky, akože môžeš tam, není to také, že by nás niekto za to dožubal, keď povieme niečo iné. Ale je to takto stanovené. No a potom už nad tú hladinu, tak už môže sa spýtať kolegu, že ako sa máš a tak. A akože normálne sa rozprávame. Čiže normálna bežná konverzácia môže byť. Z pravidla tiež počas vstúpania, až pokiaľ nedostúpame do hladiny, tak by sme sa nemali rozprávať. Čiže iba teda tie kritické veci. Najkritickejšie do tých 3 kilometrov, potom od tých 3 kilometrov do dostúpania hladiny. Ale takto, jak sme v hladine, ak teraz letíme, tak ináč musíme už klesať. Už sme takí rýchli. Áno. To ide to celkom rýchlo. Ide to celkom rýchlo, až to je v pohode. No aký máme čas príletu? Momentálne máme 9.38, čiže 10 minút. No to je veľmi rýchle, tak ja spomalím, vieš čo? Aha, tak spomal trošku. Spomalím a ešte sa o teba viac toho dozvieme. Si tomu trošku uťal. Ty si spomínal, že si veľa ľudí myslí, že to je akože pekná práca, honorovaná a tak ďalej. A to je pravda. Tak to je pravda, ale áno. Spomínal si aj to, že si ľudia myslia, že sa človek veľa nenarobí. Tak ako to je s tým narobením sa? Vieš čo, to mi vždycky moja snúbenica hovorí, keď prídem domov, že z čoho si taký zrobený, však si iba stlačal gombičky. No a akože je to pravda, ako fyzicky iba stláčam gombičky, ale mentálne je to také, že v podstate musíš stále na niečo dávať pozor, musíš byť vypätý, aby ti niečo neušlo. Musíš kontrolovať toho kolegu, že či všetko robí tak, ako má. Čiže ty kontroluješ kopilota a on zase teba? On kontroluje mňa, áno. Za to sme tam dvaja, lebo sme ľudia, robíme chyby. Takže, a čiže, teoreticky by akože zvládol to lietanie úplne v pohode jeden človek, hej?
ale OK. Áno, akože nehovorím, že v pohode. Väčšinou to máme tak rozdelené, že jeden pilot letí, jeden ovláda tento MCP panel a v podstate keruje to lietadlo, keď to tak mám ľudovo povedať. Uh-huh. A ten druhý monitoruje, čiže a komunikuje s riadením. Čiže takto sú rozdelené tie úlohy bežne. Ale ako za pomoci autopilota, aj takéto komplexné lietadlo, ako je 737, tak by dokázal to lietať jeden človek. Takže ako nehovorím, že sa to nedá, dá sa to. Aj sa to deje v prípade tzv. Inkapacitácie pilota, kedy jeden pilot odpadne, tak ten druhý musí bezpečne doviesť tých druhých na zem. Ale v takých, povedzme, keď priletíme do Viedne, v tých píkových hodinách, tak tam je naozaj veľa tej roboty pre obidvoch. Čiže máme rozdelené úlohy. Čiže na zemi, hej, už na zemi veľa roboty? Alebo na zemi, za letu, v podstate všade. My tým, že robíme veľmi rýchle otočky, tak aj na zemi je veľa tej roboty. Keď proste priletíme do destinácie a musíme odletieť naspäť, tak máme veľmi veľa roboty a je veľmi intenzívna tá robota aj na zemi. Čo keď sa stanú také tie krízové situácie, ako napríklad, že idete pristávať, hej, a zrazu niečo sa stane a už pristávate, zrazu musíte odletieť, potom krúžite, hej. Z akého dôvodu sa toto najčastejšie stane? A je to niečo rizikové? Mal by sa ten pasažier bať v takýto moment? Myslíš, keď sa nám nepodarí pristať? No. No keď sa nám nepodarí pristať, to môže byť z viacerých dôvodov. Buď teda počasie, že nevidíme tú dráhu. Čiže keď je veľká hmla, tak nemôže. Keď je veľká hmla, tiež záleží na tom, že ako je lietadlo vybavené, ako sú vycvičené posádky a podobne. Môžeme aj, že nevidíme vôbec nič, môžeme pristávať v spoločnosti, pre ktorú lieta momentálne. Že musí tam byť vidieť, ale je to veľmi málo, čo musíme vidieť. V podstate vtedy pristáva autopilot sám. My ho monitorujeme. No ale... keď na toto není schválená spoločnosť a není sú vycvičené posádky, tak musíš v určitom momente, z pravidla to býva 200 stôp, čo je cca 55 metrov, nad zemou musíš vidieť dráhu a vtedy pristávaš manuálne. Keď to nevidíš, tak opakuješ a teda ideš opäť hore. A toto je situácia, na ktorú sme v podstate my... trénovaní a sme pripravení už dopredu na takéto niečo. Čiže keď my už letíme na nejaké letisko, kde môžeme toto očakávať, zoberieme si viacej paliva. Čiže my máme navyše extra palivo na to, aby sme mohli odletieť na náhradné letisko. A to náhradné letisko musíme dobre počasie. Čiže takéto sú nejaké v skratke, nejaké pravidlá pre plánovanie. Môže sa stať ešte, že buď nám nejako zle fúkne, alebo príliš fúka cez limity toho lietadla, tak vtedy taktiež musíme opakovať, keď je to cez limity, to pristatie a ideme sa povedzme pokúsiť znova pristať, alebo ideme rovno na náhradné letisko. Alebo častokrát sa to stane, aj môj posledný let vo Viedni bol taký, že tým, že je to veľmi, je tam veľmi veľa lietadiel na tom letisku, tak oni robia veľmi malé rozostupy, čiže boli sme na finále, pred nami bolo ďalšie lietadlo Austrian a on neuvoľnil dráhu vtedy, kedy mal. Proste on zostal dlhšie na dráhe. Čiže my, ak sme sa dostali... Takže doletel, či odlietal? Či... Doletel, on doletel, on pristal pred nami. Hej, a nezdekoval sa. Áno, okay. A my sme boli za ním, pristávali sme za ním, on mal uvoľniť dráhu, ale my prídeme do tzv. Výšky rozhodnutia, tam sa musíme rozhodnúť, že či pristávame alebo nepristávame. A keď je to lietadlo na dráhe v tejto výške rozhodnutia, tak musíme ísť preč z toho letiska, že bolo tam lietadlo na dráhe, tak sme museli opakovať. Normálne sme nás riadiaci odvektoroval na ďalšie priblíženie a sme bezpečne pristali potom. A nie je tam potom riziko, že keď sa takto točíte okolo toho, že vám dojde palivo? Ako riziko samozrejme je, ale potom možno, že čo, že vás dajú nejako do popredia, hej, tí dispečeri? To je tá naša práca, za ktorú sme tak dobre platení. Čiže musíme nad týmto rozmýšľať, musíme predpokladať, že takéto niečo sa stane, zobrať si to palivo navyše. Takisto Čiže o tom rozhoduješ ty? To o tom nerozhoduje nejaký dispečer? Dispečer mi to zráta. Dispečer vie tiež predpokladať niečo, ale také finálne rozhodnutie je na nás, na pilotoch. Teda to finálne rozhodnutie je na kapitánovi. Čiže dispečer mi to zráta nejaké minimálne palivo. A keď je... A ja si na to viem ešte prihodiť niečo. V podstate, keď očakávam, že je zlé počasie, tak si zoberiem na jedno takéto opakovanie pristátia navyše. V podstate to urobím a ešte stále mám čas dosť paliva na to, aby som urobil ďalší pokus.
alebo odletel na to náhradné letisko. To, že na odlet na náhradné letisko, to je z pohľadu predpisu, to musíme mať vždycky na palube na to náhradné letisko. Čiže to je minimum, ktoré musíme zobrať. Čiže to vždy máme na toto. Ale viem si tam ešte na to prihodiť, povedzme, keď očakávam niečo nejaké zlé počasie, alebo keď je aj nejaká píková hodina, tak si zoberiem navyše palivo. Stal sa ti niekedy, že naozaj, že už si sa bál, že ti to palivo nebude stačiť? Vieš, ako to myslím, že bol tam ten stres, že naozaj, keď rýchlo ma tu niekde nepošlo, alebo mi nedajú povolenie, tak ja tu budem musieť v poli proste zaparkovať? Nie, toto sa mi nestalo. Aké sa ti stali také situácie možno nebezpečné alebo stresové, alebo tak neviem, o ktorých teda môžeš hovoriť. Vieš čo, nebezpečné, ja tu musím, už sme skoro v Košiciach, tak musím túto nastaviť, že nech to lietadlo tu zostane, takzvaný holding urobíme. To znamená čo, že to znamená, budeme krúžiť? To znamená, že budeme krúžiť, aby nám to... No, aby nám to palivo nedošlo. Aby nám to, no palivo nám nedojde. Zobral si dostatok, hej? Áno, máme dostatok palivka, malo by nám to fungovať, malo by nám to letieť. No, takže nie úplne nám to letí, ale nejak to zvládneme. No, do nebezpečnej situácie by sme sa nemali dostať. Čiže to je, musíme v podstate predpokladať, že môže nejaká nebezpečná situácia nastať a do tej nebezpečnej situácie by sme sa nemali dostať. Čiže, ale samozrejme, vie zlyhať technika, vedia zlyhať, vieme sa pomýliť, vieme sa do niečoho dostať, ale v podstate tie postupy nás chránia pred tým, aby sa nejaká nebezpečná situácia stala. Takže aj nebezpečné situácie, povedzme, čo by som nazval nebezpečnou situáciou, je povedzme požiar motora alebo vysadenie motora, keď máme iba jeden motor. To sa stalo? To sa mne nikdy nestalo, ale trénujeme to na simulátore, je to v podstate bežnou súčasťou simulátora. Simulátor podobný ako je toto, tak trénujeme takzvané tie núdzové postupy, vždycky predpis toho, čo máme urobiť na danej lekcii. A toto v podstate každého pol roka opakujeme s tým, že si prebehneme v priebehu 3 rokov si prebehneme všetky závady, ktoré na lietadle môžu nastať. Alebo v rámci toho, čo som spomínal, to typové preškolenie, tak v rámci tej typovky si prejdeme všetky závady. Čiže my poznáme tie závady, ktoré môžu nastať. Čiže na to sme trénovaní. Čiže takáto vec, ako vážna, ako vysadenie motora alebo požiar motora, sa mi nestalo. A to, akože, to sa nestáva tak často. To sú naozaj ojedinelé veci. Mm-hmm. No ale čo sa nám stáva, tak sú tzv. Medical emergency, kedy niekomu na palube je povedzme, že zle a ty potrebuješ s ním veľmi rýchlo pristať. Čiže toto sa stáva, nehovorím, že bežne, ale mne sa to stalo za kariéru, čo lietam nejakých 18 rokov, nejakých 13 rokov profesionálne. Takže nejaké 4 takéto medical emergency som mal. Takže to sa stane vtedy. V podstate sa dohodneme s riadením, že ideme pristávať na nejaké letisko, buď po ceste náhradné, alebo sa nám podarí doletieť do destinácie. Vtedy robí sa také, že sa vyhlási na palube, že či je tu nejaký lekár, ktorý sa môže postarať o toho človeka, ktorému je zle. My zatiaľ zavoláme s detailami na zem. Odovzdáme túto informáciu, že povedzme vek, čo sa deje tomu človeku, či to je muž, žena, a že kde sedí, aby keď pristaneme, aby sanitka ho vedela čakať pri predných alebo zadných dverách. Čiže takýto proces tam prebieha. Toto sa mi stalo viacejkrát. A kde ste takto pristávali, alebo ako ste to potom poriešili? No, taká najzaujímavejšia situácia sa mi stala s týmto medical emergency, keď sme lietali ešte v spoločnosti, ktoré som lietal predtým, tak sme lietali vlastne pre tzv. Wet lease, kedy si nejaká spoločnosť prenajíma spoločnosť tú, pre ktorú som lietal, aby operovala ich lety.
A my sme lietali vtedy pre izraelskú leteckú spoločnosť, ktorá je veľmi striktná na bezpečnostné postupy, teda hlavne z pohľadu security. No všeobecne, keď lietajú Izraelci, tak aj koľkokrát idú úplne separátne na letiskách niektorých. Áno, tam je to, bežný režim je taký, že keď niekam doletíme, tak tam už je pozemný personál, najmenej 6 ľudí, ktorých som vždycky narátal, ktorí strážili to lietadlo okolo. Čiže pristáli sme, prišli sme niekde na stojanku a tam už nás čakali títo ľudia, ktorí nepustili k lietadlu, povedzme bežne, keď príde lietadlo na stojanku, tak sa ako mravce tam zbehnú pozemný personál, ktorí idú vykladať batožinu a ktorí ti pripodnú palivo a tak ďalej. Tak týchto ľudí oni predtým musia prehľadať, čo sú vlastne Izraelci. Oni majú všade na všetkých letiskách majú takýchto ľudí, ktorí takto kontrolujú. To je ináč veľmi bezpečné lietanie pre tieto izraelské aerolinky z tohto pohľadu. No a čiže problém môže nastať, kedy pristaneš na letisko, kde sú neni na teba nachystania. No a toto sa nám stalo, že mali sme takýto medical emergency, bolo tam malé dieťa a tuším, že malo nejak okolo mesiaca a malo, začalo mať problémy s dýchaním. Čiže začalo dýchať miestami a nedýchať. Takže samozrejme museli sme ísť hneď dolu, takže sme urobili, vtedy sme tam sedeli dvaja kapitáni, tak sme tam boli dvaja skúsení piloti, takže to išlo pomerne hladko. Bol to let z Tel Avivu do Lisabonu alebo Porta, už sa nepamätám presne. Ale toto sa nám stalo niekde nad Španielskom, nad morom. Tak sme pozreli, ktoré je najbližšie letisko. Rozhodli sme sa pre Palmu de Mallorca. Takže rozhodli sme sa, že ideme tam pristať. No, normálne štandardne sme vyklesali, pristáli sme tam, povedali, odovzdali sme informácie o tom dieťati, kde sedí a tak. Po pristati nastal problém, ak sme pristali, zaparkovali sme lietadlo, už mala ísť sanitka do lietadla, ktorá mala pomôcť tomu dieťaťu. No ale vošiel nám do kokpitu, sa vypýtal tzv. Air Marshal, čo je také niečo ako policajt na palube lietadla. A to je vždy? Na týchto izraelských letoch áno, sú tam vždycky dvaja. A niekedy aj viacerí. Oni sa zapletú medzi cestujúcich a v podstate ani my nevieme, ktorí sú to. Ale vtedy tam zabúchal, že teda nemáme otvorať dvere, že to je, že narušíme v podstate, že narušíme tú bezpečnosť toho lietadla, keď otvoríme dvere, že nemôžeme otvoriť dvere, nemôžeme nikoho pustiť dnu, že kontaminujeme bezpečnostne to lietadlo. Tak hovorím, že ale však tam dieťa môže zomrieť, že proste musíme s tým niečo urobiť. Takže nakoniec súhlasili s tým, že to lietadlo opustili tí ľudia a rodičia s tým dieťaťom a dali ho do starostlivosti tým záchranárom, ktorí boli na zemi nachystaní. Ale chvíľku sa to samozrejme zdržalo. Potom ďalší problém nastal, keď sme im potrebovali vyložiť batožinu. Tým rodičom s tým dieťaťom sme potrebovali vyložiť batožinu, lebo batožina sa nesmie viesť v lietadle sama, iba za určitých podmienok. Aha. V podstate sa tomu hovorí nesprevádzaná batožina, to je napríklad nastúpiš do lietadla, začekuješ si batožinu a vystúpiš z toho lietadla alebo nenastúpiš na ten let a je batožina nie s tebou v tom lietadle. Je to bezpečnostná hrozba, lebo tam môže byť hocičo. Takže potom vyberáte tú batožinu, hľadáte? Potom vyberáme tú batožinu, vtedy bývajú veľké zdržania. Aha, čiže toto je niekedy príčinou zdržania. Aj toto je príčinou zdržania. O to sa ešte potom porozprávame. Hej. Áno. Takže toto tam bol problém, že oni nechceli otvoriť to kargo, alebo tiež znova, že ho kontaminujeme bezpečnostne, že to kargo kontaminujeme. Ale podľa európskych predpisov my nesmieme lietať bez, teda s nesprevádzanou batožinou. No a tak nakoniec museli sme proste veľa telefonátov, nás to stálo, museli sme v noci zobudiť nášho manažéra v tej leteckej spoločnosti, security manažéra, spýtať sa ho, že čo s tým robiť. On musel zobudiť security manažéra v tej spoločnosti, pre ktorú sme lietali, v tej izraelskej spoločnosti. Ten musel zobudiť security manažéra toho letiska a nakoniec sa dohodli, že nám vydali papier na tú nesprevádzanú batožinu, ktorá už bola vnútri v tom lietadle a nakoniec sme mohli letieť aj podľa ich bezpečnostných predpisov, aj podľa našich európskych bezpečnostných predpisov sme mohli legálne odletieť z toho letiska. A všetci boli spokojní, len tam bol tiež taký problém, že tuším, že 8 minút nás delilo od toho, že už sme nemohli dokončiť ten let, lebo sme boli limitovaní maximálnou dĺžkou v službe. Uh-huh. Takže to bolo
to bolo taký najzaujímavejší prípad, čo sa tohto medikálu týka pre mňa. Samozrejme, boli sme už veľmi unavení. Aj som sa celkom tešil, že zostaneme na Malorke, že troška sa tam pokúpkame, alebo teda v tom porte, keď tam nám ešte vychádzala služba, ale naspäť by sme už do Tel Avivu nedoleteli. 7 minút nás od toho vtedy delilo. Uh-huh. A z takých tých úsmevnejších historiek, napríklad nejaký opitý človek, ktorého si musel vykázať z lietadla? Toto sa stáva pomerne bežne. Nie v tejto firme, pre ktorú lietam, lebo tam už sú ľudia naučení. Počul som, že všelijakí ľudia lietali, a hlavne z Anglicka do Bratislavy, kedy sem chodia Angličania kvôli tomu, že to tu je lacné na rozlúčky so slobodou a podobne. Takže oni chodili v rôznom stave, ale už sa naučili. Že už vedia, keď sú opití, proste, že to lietadlo ich nezobere, tak ani neprídu. Častokrát sa nám stane, že proste bežné je, že 10 cestujúcich nepríde. Čiže to už ani nie. Ale stáva sa to pomerne bežne v spoločnosti, pre ktorú som lietal predtým. Som lietal čartrové lety, takzvané dovolenkové lety. A vtedy som bol bázovaný v Poľsku, v Katowiciach. A tí Poliaci, oni majú vraj, teda nie som si úplne istý, ale vraj majú nejaké dotácie na dovolenky, že vedia chodiť aj z veľmi nízkych sociálnych vrstiev ľudia na dovolenky, a títo zvyknú byť opití. Oni to neurobia ani nejak, že na schvál, že by si to nejako extra užívali, ale oni sa boja. On sa bojí, tak sa proste vypije viacej, ako by mal, a potom príde opity, tak ako nejaké také extra úsmevné nemám. Ale raz sa mi tak stalo, že prišiel taký veľmi skromný, veľmi mi ho bolo ľúto, taký Poliaček, nechcela ho zobrať ani za pána, lebo o tom nerozhodujem ja sám. Ja by som ho mohol zobrať, ale ja som tam není s nimi. S nimi sú tam letušky, čiže mne keď letuška povie, že nechce ho tam, tak ja sa s ňou nebudem hádať, proste nezobereme ho. A prišla za mnou tá letuška a hovorí mi, že je tam veľmi opitý človek, že ona ho nechce zobrať, že ani za pána. A hovorím, že som sa pozrel, tak sa tam tak potácal taký v strednom veku pán. Ale veľmi ľúto mi ho bolo, takže idem sa pozrieť na ňo, že či je až tak opitý. Šiel som sa na ňo pozrieť a on, že ja viem, že som opitý, ja viem, že nemôžem cestovať, mne je to ľúto, ja som sa bál. A že dobre, tak ja teda idem, a odišiel preč, takže pochopil to. Nebol taký, že by sa s nami nejako extra hádal. Ale väčšinou ako my ako piloti neprichádzame s nimi do styku. Ja v podstate to nechávam na tie letušky, na tie baby alebo chalanov, ktorí sú tam vzadu, lebo nech sa oni rozhodnú. Mm. Čiže keby to bolo niekde na hrane, tak áno, tak rozhodujem ja, ale oni sú tam predsa s nimi zavretí. Takže ja im tam nebudem pchať opitého človeka, ktorý môže začať vyvádzať za letu. Takže. Keď si zoberieš tie rôzne typy národy cestujúcich a tak ktorých máš najradšej? Koho tak najradšej vozíš? No Slovákov. Slovákov? No Slovákov, no. Hej. Tak ja som rád, že som doma. Ja som sa v podstate po nejakých 15 rokov vrátil domov. Som rád, že som doma, tak som rád, že stretávam Slovákov. Takže. No a mimo Slovákov, ktorý taký národ je taký naj... neviem, ako sa to povie po slovensky, po česky, je to taký, že najukáznenejší. Kultivovaní, veľmi kultivovaní sú Rakúšania, Nemci. Hej. Uh-huh. Čiže ako najmenej zasvinené to lietadlo, hej? Áno, áno. Že si po sebe upracujú. A ktorí sú zase takí, že... Nechcem sa nikoho dotknúť, vieš, to je ako... Tak povedz aspoň z ktorej časti. Je to možno nejaký... Vieš čo, Blízky východ. Uh-huh. Blízky východ býva taký. A je to... A stalo sa už aj také, že sme našli exkrementy v chodbičke. To ako pre spoločnosť, pre ktorú som lietal na začiatku, tak tam naozaj všelijaké veci sa nám stávali, lebo my sme lietali tým, že si nás prenajímali rôzne spoločnosti, tak lietali sme aj lety do Džedy, kedy sa chodili ľudia moslimi do Mekky pomodliť. A oni niekedy si šetrili na to celý život. A oni prišli do toho lietadla a oni v živote nevideli lietadlo. Oni nevedeli, že v podstate veľmi nevzdelaní ľudia tam chodili, len im to náboženstvo káže, že raz za život tam majú ísť, na to celý život šetria. A potom idú na ten dlhý let a oni nevedia, že tam je záchod. Tak jemu keď treba, majú tie dlhé habity, tak on sa postaví do chodbičky, urobí tam potrebu a potom to zostane na tej chodbičke a nevie, že kto to urobil. Ja som toto som raz videl, keď mi to babi ukázali, že poď sa pozrieť do tej chodbičky, tak to vyzeralo jak v Prahe na Kloboučníckej ulici. A bol si tam niekedy? Nie, akože nie, tam je, nie asi. Akože tam a možno, ľudia že bola, venčiť, neviem, že ktorá to bola. Chodia tam ľudia venčiť a tam akože fakt si musel preskakovať tieto exkrementy. Minové pole, ktoré tam takzvané. Také niečo, no, minové pole to bolo akože fakt, no.
Takže, ale oni za to nemohli, tí ľudia. Oni proste len nevedeli a boli nevzdelaní. To nepovedal by som, že je to úplne ich chyba. Inak teraz dorábame takéto oválne koliečko, tak ano. Keď sa zase vrátime, tak už by sme mohli teoreticky pristať. Áno. Dobre. Áno. Spomínal si tie rôzne režimy, aké majú piloti, tak aké sú to? V mysle práce, tých pracovných, tých shiftov. Áno, hej. Áno. Takže... ja mám momentálne tak, že 5 dní pracujem. 5 dní znamená, že koľko hodín, koľko letov, ako si to mám predstaviť, čo to znamená? 5 dní som k dispozícii plánovaciemu oddeleniu a za tých 5 dní mi naplánuje to plánovacie oddelenie to, čo potrebuje. Čiže tam mi do toho vloží nejaké služby. Niekedy je to je služba, že som na telefóne, niekedy je tam ranné služby a spravidla je to tak, že jeden blok 5 dní mám ranné a ďalší blok 5 dní mám poobedné. A medzi týmito blokmi mám 4 dní voľna. Toto je ale veľmi ojedinelé, by som povedal, že až vo svete, že ja to mám takto fixne, 5-4, proste stále dokola. Za to ti viem povedať, že či budem mať budúci rok na narodeniny voľno, lebo proste tento pattern je rovnaký. Ale toto nemajú v spoločnosti tak bežne. Majú buď iné paterny, alebo majú úplne chaotický pattern. Že proste niečo ti naplánujú, vydajú, ešte dobrý pattern je, keď ti vydajú mesiac dopredu tento roster a ty vidíš, kedy máš lety, kedy máš voľno. Kedy si vieš nejaké voľno naplánovať. Ale sú aj spoločnosti, pri ktorých toto absolútne nemáš. Čiže si ako keby stále na telefóne, proste niečo ti vedia zmeniť aj 24 hodín dopredu, čiže nevieš si v podstate plánovať život. Takže toto bývajú spravidla tie lietania na tých business jetoch pre tých súkromných prevádzkovateľov. Čiže keď máš nejakého majiteľa, ten si zmyslí letieť, takže on ti zavolá a letíš. Takže býva, takže to nie je paradoxne príjemnejšia práca, hej? Že... Ale zase naopak, nelietaš toľko. My lietame cca 700 hodín, ale to je táto báza v Bratislave a vo Viedni. Ale v našej spoločnosti lietajú na bázach piloti bežne 900 hodín ročne a v takejto biznis doprave lietaš tak okolo 200-250, niekedy menej, 100-150, čiže nenarobíš sa to. Možno aj do nejakých destinácií sa dostaneš a... Áno, dostaneš sa do iných destinácií. My sa nedostaneme v podstate nikde pre mňa. Akože, keď sa ma niekto spýta, že kde si letel, tak ani neviem v podstate, nerozmýšľam nad tým, lebo pre mňa je to mapa, pre mňa je to pristanem, prídem k stojanke, natankujem, urobím si postupy, ktoré mám urobiť, čiže neriešim moc, kde som bol. Nestihnem sa v podstate nejako si užiť tú destináciu. Mm-hmm. Ale pre týchto, čo lietajú tieto business jety, tak samozrejme tam zostanú aj niekedy aj niekoľko týždňov. Mm-hmm. Ako ďaleko sme od pristátia? Kedy už to chytíme? Teraz máme finále, pred nami je dráha. Čiže dá sa už z tohto pristáť, ideme na to? Ideme na to. No dobre, dráha je pred nami, keď sa pozrieš, zahľadíš pred seba, tak dráha je pred nami, tak môžeme ísť na to. Takže Košice, držte sa. Dobre, ja sa troška prisuniem. Odopneme si autopilota, čiže ja ti to odopnem a môžeš teraz vizuálne, vidíš dráhu? Mm-hmm. Tak poď potleť čumačik dolu. Ja ti už dám rovno podvozok a rovno začnem vysúvať klapky, lebo máme veľkú rýchlosť. Poď pekne k dráhe. Á, tak pardon. Čumáčik dolu, nemusíš ísť podľa tých flight directorov. Nemusím, hej? Nie, nie, nechoď podľa nich, lebo oni ti teraz ukazujú blbosti, čiže ideme vizuálne. Vizuálne? A to aj ty tak chodíš, že vizuálne? Áno, jasné, jasné. Chodíme, akože tá posledná fáza približenia môže byť aj vizuálna. Teraz vidíš tam takú červenú bodku, ktorá sa ti objavila? Naľavo od tej dráhy? Áno, áno. Tak keď budú dve červené a dve biele, to znamená, že máš dobrý uhol na zostupovú rovinu. Takže teraz mám ísť nižšie, vyššie. Teraz si dobre. Čiže k dráhe. Teraz dobre, ja mám pocit, že to napálim do nejakej budovy. Takže musíš trošička pritiahnuť k sebe. Dobre, v pohode. Dobre. Teraz sa trošku, hej, dole. Tak, postupne sa nám vysunú klapky. Zapneme si svetla. Tak si hovorím, že či by to nebolo ako keby bezpečnejšie, keby že toto robí aj toto autopilot. Vie to urobiť autopilot, jasné. Akože niektoré spoločnosti musíš trošička pritiahnuť sebe. Poď, pritiahni. Poď, ešte pritiahni. Dobre. Tak ešte drž to tak. Drž to také pritiahnuté takto. Takto nejako to drž. Tak, teraz troška povol. Tak. A snaž sa troška doľava. Tak. A už to iba nechaj tak.
Teraz to musím opraviť, že ja ti to trošku opravím. Fúha. Tak, pritiahni a drž. Tak, nejak sme to mali. Aj, no to už som to videl teda, že sme sa tam trošku, ako keby som bol pod vplyvom nejakých látok. Na simulátore by mi to prešlo, ale asi v kokpite už asi reálne nie. Nezabili by sme sa, hej, lebo nemal som z toho úplne... Hlavne tá vizuálna kontrola toho, že ako sme teda... Teraz môžem to korigovať ako keby, že... Teraz sa to koriguje nohami, čiže musel by si... Ja sa prisuniem, aby som ti troška pomohol, čiže musíme vytlačiť ľavú nohu. Teraz v podstate to lietadlo nám brzdí. Hej, dobre. Tak, dobre, a to už mám pocit, že už si aj sám nejako tak skorigujem. No, ináč to je taká typická chyba šoférov, že teraz toto ti nič nerobí. Čiže hej. V podstate... Robí to až keď letíme. Až keď letíš. Dobre, čiže... takže pristali sme. Áno. Nikto sa nezabil, tak to som rád. Nikto sa nezabil, no. Dobre ti to išlo. Hej, naozaj mňa... nehovoríš to len preto, že... Podľa mňa celkom v pohode. Nie, akože naučil by si sa lietať. Ďakujem. Tak ale samozrejme treba začať od iného typu, ak je toto. Toto je už také komplexnejšie lietadličko. Uh-huh. Máš nejaké ciele ešte ty v tom lietaní, že vyhovuje ti to takto, ako si, alebo máš ešte niečo pred sebou, čo by si vedel dosiahnuť? Zatiaľ som spokojný, jak to teraz mám, ale jak ja sám seba poznám, tak mi toto nebude stačiť do budúcna, čiže nemám nejaký konkrétny cieľ, ale... Sme chlapci, čím sme starší, tým máme väčšie hračky. Chcel by som ešte nejakú väčšiu hračku, čiže lietam túto 737, tak možno by som v budúcnosti chcel ešte lietať nejakú 787 alebo 777, čiže nejaké väčšie lietadlo. Jumbo Jet? Jumbo Jet, tých už je veľmi málo, tam je veľmi ťažko sa nájsť niečo, čo by bolo aj dobré pre život, aj dobré pre to lietanie, takže rád by som si to polietal, ale... To vidím, že to nie je úplne dosiahnuteľné. Mm-hmm. Toto 777 a 787, tak to je pre mňa celkom dosiahnuteľné. Kto je považovaný za najlepšieho pilota? Za ten, ktorý riadite najväčšie lietadla, alebo ten, ktorý možno riadi stíhačky? To je úplne niečo iné. Lietať dopravné lietadlo a lietať na stíhačkách je niečo úplne iné. A vedel by si, keby ťa niekto posadí do nejakej F-16, akože vedel by si... Tak viem tie základné princípy, čiže po nejakom krátkom školení by som s tým dokázal vzlietnúť, pristáť si myslím, ale to je ďaleko viac ako toto. Čiže tie nejaké taktiky a nejaké tie bojové lety, to samozrejme to neviem. Tak ako... Zase, ja neviem, pilot Rogala nevie lietať na takomto lietadle, aj keď je to lietanie, ale je to úplne iný druh lietania. A ten pilot z tej stíhačky vedel na tomto, či... Tiež by sa musel preškoliť na to. Že oni, piloti stíhačiek, vedia aj tie postupy, také prístrojové postupy, čo vedia dopravní piloti, ale samozrejme neovládajú to lietadlo. Nevedia postupy tej danej spoločnosti. Sú zvyknutí trošička inak lietať. Čiže stáva sa to, áno, že pilot dokončí kariéru v armáde, a potom ide lietať na dopravné lietadlo a naučí sa to. Čiže musí sa naučiť samozrejme to lietadlo. Lietať vie, teda vie, že pritiahnem, idem hore, potlačím, idem dolu. Ale také tie veci postupia, tak to samozrejme by sa muselo doučiť a vyškoliť na to. Mm-hmm. Není to až taký problém. Jasné. Keď nás teraz sledujú možno mladí chalani, ako ty si bol v nejakom veku, ktorí by mali o takéto niečo záujem, čo by mali robiť? No, obrniť sa trpezlivosťou. Lebo ako, je to štúdium ako každé iné, čiže veľa tam si treba odsedeť za knižkami, nejde všetko na prvý krát. Sú to veci, ktoré sú niekedy ťažšie na pochopenie, že v podstate teória dopravného pilota obsahuje momentálne 13 predmetov a keď niekomu ide lepšie matika, a druhému ide lepšie dejepis, povedzme, tak má ten mozog nejakým iným spôsobom zameraný, čiže nejde mu, všetkých tých 13 predmetov mu nepôjde dobre, pravdepodobne. Čiže tá trpezlivosť, áno, treba sa obaliť trpezlivosťou a učiť sa anglicky. Angličtina to je, bez toho to nejde. Uh-huh. Môžeš niekde získať informácie o tomto, také ďalej? No napríklad informácie o tomto všeobecne lietaní a tak by som odporúčal počúvať podcast Poďme spolu lietať, ktorý robia chalani tuto, čo majú na starosti aj tento simulátor, čiže tam sa dozviete všetko. Už neviem, koľko častí chalani toho natočili, takže odporúčam toto počúvať. Dobre.
Rado, každý u nás má priestor na záver odkázať našim divákom to, čo sám chce do tej kamery. Nech sa ti páči. Dúfam, že to nebude záveď. Ale rozmýšľal som, keď som sem išiel, že čo by som ti tak povedal, lebo však ja sledujem tvoju reláciu, takže rozmýšľal som, že čo by som povedal. Nechcel som povedať nejaké klíše, že držte sa, všetko sa dá, len treba chcieť a podobne. Tak povedal by som iba také, čo hovorieval jeden z mojich mentorov a takých mojich inštruktorov, že pre ľudí toto lietanie nie je prirodzené, ako povedzme pre vtákov. Vtáci sa narodia, mamička ich zhodí z hniezda a vedia v podstate lietať. Pre nás to je veľmi neprirodzené. A aj to lietadlo je tak konštruované, je taká ergonómia toho lietadla, že keď do ňoho nastupujeme, či už cez dvere, alebo ideme do kokpitu, jak sme sa myšli, tak sa ukloníme. A takéto uklonenie vlastne má predstavovať takú tú pokoru a rešpekt pred tým lietaním, ktoré máme mať. To je krásne slova na záver. Ďakujeme, prajeme veľa šťastných kilometrov a veľa bezpečnosti pre tvojich pasažierov. Ďakujem pekne.